Ahoj kamarádi, já jsem Pepa a budu rád, když mi hodíte odběr na tenhle kanál, ať můžeme sledovat politické dění spolu. Jdem na to. Slovensko, ak sa nemýlim, je asi jediné, ktoré je schopné do 30 minút dodať na Ukrajinu elektrickú energiu, v opačnom prípade im môže padnúť energetická sieť. Tak lidi, Ficovo vyjádření je prostě na místě, ať už si o něm myslíme cokoliv. Tentokrát trefil hřebíček na hlavičku. Proč my v EU pořád skáčeme, jak Zelenský píská, a přitom si sami řežeme větev pod zadkem? Fico to popsal jasně. Konkurovat světu s cenou energie na trojnásobku je prostě nemožné. A do toho ještě Ukrajina nás poškozuje s tranzitem plynu. Konflikt Fica se Zelenským je u nás na kanále velké téma, protože nejde jen o Slovensko a Česko, ale o celou Evropu. Věřím, že se tento střet chýlí ke svému vrcholu. Stejně jako válka na Ukrajině. Brzy uvidíme, kdo v tomhle sporu ustoupí a co to bude znamenat pro nás všechny. V tomto okamihu prezident Zelenský úmyselne poškodzuje Slovensko a Európsku úniu. Máme problém, ktorý sa nazýva nie 500 miliónov na tranzitných poplatkoch pre Slovensko, ale máme problém, ktorý sa nazýva ďalšie zníženie konkurencieschopnosti Európskej únie vo vzťahu k iným štátom, s ktorými súťažíme. A toto je problém. Cena megawatt hodiny pre Európsku úniu 50 eur, v Spojených štátoch pod 10 eur. Ako chcete súťažiť, ako chcete konkurovať. Všetci hovoria o ukončení dovozu ruského plynu a pritom európske krajiny vo veľkom nakupujú ruský skvapalnený plyn. Tie objemy sú obrovské a blížia sa objemom, ktoré prichádzajú zo Spojených štátov amerických. Chcem cez Brusel ubezpečiť občanov Slovenskej republiky, že pokiaľ ide o domácu spotrebu, my sme si domácu úlohu splnili. Dnes sa nemusíme obávať, keď došlo k zastaveniu toku plynu z východu, že by Slováci nemali čím kúriť, nemali na čom variť, alebo že by slovenskému priemyslu chýbal plyn. Vidím úprimný záujem Európskej komisie sa touto témou zaoberať. To je pre mňa najpodstatnejšie. Nič nebráni. Ani medzinárodné právo a nie sú žiadne sankcie, ktoré by bránili tranzitu plynu cez Ukrajinu. Takže ak sa nepodarí Európskej komisii pomôcť nielen nám, ale celej Európskej únii, my jej v tom budeme maximálne pomáhať, tak jediný na vine môže byť ukrajinský prezident Zelenský. Ak budeme vidieť, že tento proces v najbližších dňoch ide do neznáma, že ukrajinská strana bude naďalej hrať hru akéhosi politického rozmarného hráča, tak vám chcem teraz urobiť zoznam opatrení, ktoré máme k dispozícii, ktoré môžeme urobiť. Poprvé, môžeme zastaviť všetku humanitárnu pomoc, dokonca aj tú, ktorá bola nedávno schválená na vláde Slovenskej republiky, kde sme mali na stole zoznam odmiňovacích zariadení, nákladných bágrov a ďalšie veci, ktoré boli ako nesmrtiaca pomoc určené Ukrajine. Samozrejme, že toto má viac symbolický rozmer ako skutočný rozmer, ale je to prejav reciprocity vo vzťahu k Ukrajine alebo k prezidentovi, ktorý vás úmyselne poškodzuje. Druhá možnosť, dámy a páni, ktorú máme, je, že vláda Slovenskej republiky rozhodne o výraznom znížení alebo dokonca úplnom odňatí rôznych dávok, ktoré dostávajú na území Slovenskej republiky občania Ukrajiny, ktorí k nám prišli po začatí vojnového konfliktu. Áno, niekto môže povedať, že to je kruté, čo teraz hovorím, ale kruté je aj to, čo robí Zelenský voči nám a čo robí voči Európskej únie. Je to poškodzujúce, je to kruté. Ďalšie opatrenie, ktoré máme k dispozícii, dámy a páni, je opatrenie, ktoré sa dotýka dodávok elektrickej energie na Ukrajinu. Už sme počuli opäť všelijakých vyhlásených expertov na Slovensku, všetko majú zrátané a samozrejme zase my sme najhlúpejší na svete, lebo nevieme, o čom hovoríme. Slovensko, ak sa nemýlim, je asi jediné, ktoré je schopné do 30 minút dodať na Ukrajinu elektrickú energiu, v opačnom prípade im môže padnúť energetická sieť. V roku 2024 sme takto dodali na územie Ukrajiny
57 000 MWh elektriny, ktorá bola použitá práve v týchto havarijných prípadoch. Objem, ak to dám do peňazí, je iba 12 miliónov eur v porovnaní s 500 miliónmi, o ktoré prichádzame vďaka Zelenskému. Pozor, klame každý, kto tvrdí, že týchto 12 miliónov v prípade reciprocity by bola strata štátu. Z týchto peňazí nejde ani euro do SEPSu, nejde ani euro do štátu. Tieto peniaze idú výrobcom elektrickej energie. Takže toto recipročné opatrenie má samozrejme svoju logiku. Já jenom nechápu, jak dlouho budeme dělat, že je všechno v pořádku. Zelenský zřejmě zapomněl, kdo mu posílá pomoc, elektriku a další věci. Fico tady zmínil reciproční opatření a víte co? Má naprostou pravdu. Když tě někdo vědomně poškozuje, tak mu prostě nebudete dál posílat věci zadarmo. Hotovo, tečka. Prejdem na úroveň politickú. Viete, že sú niektoré rozhodnutia, ktoré potrebujú jednomyseľnosť v Európskej únii. Ak nemá problém pán prezident Zelenský hodiť do koša 800 miliónov eur, ktoré by inak Ukrajina dostala za tranzit plynu cez svoje územie, a súčasne takto naťahuje ruku a pýta si ďalšie miliardy od Európskej únie, tak sa môže stať, že niektorí politici sa v Európskej únii spätia a povedia nie. Lebo je potrebná jednomyseľnosť. Preto ja musím oznámiť, že musím rátať aj s tým, že existuje právo veta, ktoré v prípade potreby by som pochopiteľne mohol využiť. Nehovoriac o iných opatreniach, kde sa potrebuje a vyžaduje jednomyseľnosť vo vzťahu k Ukrajine ako takej. A teď k tomu vetu v EU. Tohle to je karta, kterou jako musíme hrát, protože jinak z nás v Bruselu budou pořád dělat blbce. Vrátim sa oblúkom na úvod a poviem, vláda Slovenskej republiky nemá záujem eskalovať túto situáciu, ktorá vznikla. Chceme ju riešiť. Nám záleží, aby sme mali príjmy, aby pokračoval plyn do Európy a nech sa nám zlepšuje konkurencieschopnosť v Európskej únii a nie znižuje. Nepoznám názory koaličných partnerov. Pravdepodobne bude problém zákon prijať o znížení alebo úplnom odstavení dávok občanom Ukrajiny, pretože to musí byť zákon prijatý v parlamente. Počúvate rôzne názory, rôzne stanoviská. Takže tu by sme mohli naraziť na problém, ale pokiaľ ide, opakujem, o zastavenie humanitárnej pomoci, na to vláda má dostatok hlasov. Ak ide o zastavenie dodávok elektriny v havarijných situáciách, to viem urobiť okamžite. Pokiaľ ide o právo veta, toto právo si ja ponechávam ako predseda vlády Slovenskej republiky. My cestujeme po svete, či je to Moskva, či je to Užhorod, alebo je to Brusel, alebo sú to ktorékoľvek iné krajiny, pretože musíme vyriešiť vážny problém, ktorý sa týka tak Slovenska, ako sa samozrejme týka celej Európskej únie. My riešime problém, my neriešime zahranično-politickú orientáciu. A rád by som konečne počul od predstaviteľov slovenskej opozície, aby nám povedali, čo s tým ideme robiť. Hodíme na oltár vlasti 70 miliárd eur v rámci Európskej únie? Hodíme na oltár pánovi Zelenskému ďalších 500 miliónov, pokiaľ ide o tranzitné poplatky a 1 miliardu možno na komodite v nasledujúcom období? Takže poprosím aj vás, dámy a páni v médiách, toto nie je o guličkách. Toto je aj o tom, ako bude Európska únia vyzerať o niekoľko rokov. Toto je určite aj o tom, že Slovenská republika je členský štát Európskej únie, je členský štát NATO. A prirodzene očakávame, že Európska únia bude predovšetkým myslieť na záujmy svojich vlastných členských štátov a na záujem Európskej únie ako takej. Podle mě by měl Zelenský přestat s těma jeho hrádkama, protože jinak se východ Evropy naštve a začnou se dít věci. A jestli dojde na omezování dávek a humanitární pomoci pro Ukrajince, tak se nedivte. Nikdo normální nebude živit někoho, kdo vám dává kudlu do zad. Lidi, jak to vidíte vy? Já říkám, Fico tady říká to, co se v Bruselu nikdo neodváží ani zašeptat. Dejte vědět do komentářů, jestli souhlasíte nebo jsem mimo. A nezapomeňte, dávám bolševikovi rok, maximálně 2.